Dobrá správa pre samosprávy. Aktualizovali sme komunálnu kalkulačku. Zistite, koľko finančných zdrojov získa vaša obec na chod verejných služieb. Táto užitočná pomôcka prepočítava odhad príjmu z podielových daní pre jednotlivé obce a vyššie územné celky pre najbližšie roky. Súčasťou aktualizácie sú najnovšie prognózy pre roky 2026 až 2029, ktoré obsahujú vplyvy konsolidačného balíčka, počnúc zmenami s dopadom na výnos dane z príjmov až po zmenu podielu dane poukázanej obciam na 53% a vyšším územným celkom na 28,6%. Komunálna kalkulačka zohľadňuje najnovšie dostupné východiskové štatistické údaje, ako aj aktualizovaný mechanizmus prerozdelenia dane medzi jednotlivými samosprávami, vrátane návrhu jeho úpravy od roku 2026, ktorá je momentálne v pripomienkovom konaní. Komunálnu kalkulačku nájdete na rrz.sk.